vítam ťa v dnešnom vlogu. Pomaličky, ale určite nabieham na svoj ultrašportový režim, strašne mi to chýbalo. Teším sa na leto, na tento mesiac, keď sa budem takto zabiehať a potom pre vás niečo plánujem. Takže odporúčam pozerať tieto YouTubeové série, YouTubeové videá, pretože k niečomu budeme smerovať a verím, že vás to bude baviť, pretože mňa to úplne nadchlo a myslím si, že sa vám to bude páčiť aj celkovo, takže budem rada, keď túto cestu budeš sledovať a v prvom rade, keď ti niečo dá, keď ťa vtiahne, nechcem povedať úplne, že motivuje, lebo motivácia je krátkodobá, ale možno si uvedomíš nejaké veci aj počas tej cesty, či už súťažíš, nesúťažíš a podobne, takže budem tu zdieľať také svoje úprimné pocity a idem ja akurát sa dať dokopy, teda akože make-up už som si dala, ale idem sa obliecť, idem si zacvičiť doma a pôjdem s obsiekom na prechádzku povinnosti. Dneska mám toho ešte trošku viac, takže budem sa snažiť točiť, čo sa mi bude dať. Takýto boxík so sladkostiami som dostala prosím pekne od môjho Maťka na MDŽ, takže už mama. Krásne, už som to skoro akože celé zbaštila, ale musím sa ešte prejsť fluffy, takže pokračujeme potom. Je to po školské prechádzky 11:10, naozaj, akože tak si vyvetrať hlavu, čo je viac. Ešte mám oveľa radšej inak, keď idem akože behať alebo to spájam s nejakou športovou aktivitou, ale dneska už nehrozí, dneska už nie. Videli ste to? Ono je proste výmoň. Medveď! Ahoj! Lásko! No? Čo to? Nekuž ma, veď Mati nám dá. Hej, kamera beží. Super, začíname. Ahoj, vítaj v novom tréningu. Dnes máme Medzinárodný deň žien, takže odmakáme si takýto super workout. Tak práve sa chystám behať, začala som sa držať nového tréningového plánu. Keď sa mi osvedčí, tak vám samozrejme zapnem do Achieveu. No a neskutočne ma dobíja toto počasie, musím povedať, že 11:10. A aj keď napríklad nemám extrémnu chuť, ale teda silu skôr, zabehať si nejakých viac kilometrov, tak idem proste len tak pocitovo, absolútne sa nepozerám na hodinky, aj keď už bez nich nebehám aktuálne, lebo som si strašne obľúbila. Majú fakt brutálne funkcie, akorát idem o ne robiť súťaž, dneska sme natáčali na to príspevok a 2 takéto hodinky budete môcť vyhrať u mňa na profile, ale anyways, úplne, že som sa chcela iba prihovoriť k tomu tréningu, strašne ma takto baví trénovať a možno sa na niečo spolu aj pripravíme takto. Tak zatiaľ idem utekať. Neviem, či ste to o mne vedeli, ale ja som kedysi 3 alebo až 4 roky sa mi zdá plávala a predtým, ako som sa vlastne chystala na nejaký väčší pretek, na preteky som chodievala, ale také, že tuším, to boli majstrovstvá Slovenska alebo niečo také, tak som to vzdala. Ale to neznamená, že nemám k tomu športu blízko. A minulý rok som si našla k nemu trošku akože vzťah, že som začala na jazere plávať u nás. A ja som si preto kúpila takúto vybavičku, prosím pekne. Dávala som to na Closefriends, zakryla som veľkosti, lebo neodporúčala, keby tá stránka zobrať si veľkosť 38. A ja si pamätám, aj keď som maličká strašne, ja si pamätám, že keď som plávala, ma strašne rezali plavky, takže uvidíme, ak to bude zle, tak to vymením, ale začínam aj svoju plaveckú éru. Takisto som si našla
počúvaj. Mne sa fakt brutálne páči, ukážem ti také videá, keď chodia úplne, že babi spolu na nejakú cyklistiku na 3 dní, dajme tomu na víkend a sú na horách a proste brutál, akože páči sa mi to, si v hore, keď ideš na tom bajku, tak proste nemáš šancu byť na mobile. Milujem to a strašne sa chcem naladiť na tú vlnu a bude to mať aj určitú postupnosť, proste tréningový plán a podobne, takže budem rada, keď ma fakt budeš sledovať. Ale chcela som ti ukázať, aké bicykel som si našla. Ale on je taký bledonko fialový a ja som bola opäť, že I need, akože nemajú ho aktuálne moje veľkosti, ale aj tento biely sa mi páči. Nie som čierny, lebo to je také fádne pre mňa, ale ešte aj tento biely, on má taký metalický ten trek, sa mi zdá, akože v strede, to asi nebude vidieť. Ale strašne sa mi páči mega ten fialový, lebo je to fialová, je to ečiu, je to proste vždycky farba so mnou spätá, aj keď to možno nie je úplne najideálnejšia farba, ale však ja tiež som zvláštny človek vo finále, takže fakt sa mega teším, lebo už ako je to slnečko, tak sedieť teraz, ako ja sedím vnútri, je že peklo. A musím ešte nejaké pracovné veci dorobiť, večer si sadnem k tým úplne že počítačovým veciam, že nemá šancu iba sa zaprieš a ideš. Zároveň musím dorobiť jednu prácu na sociálnu psychológiu a vybrala som si celkom zaujímavú vec, ktorá je spojená taktiež s cvičením. Zameriala som sa na tému motivácia, je to sociálna psychológia, čiže musí to mať nejaké prepojenie s tou buď sociálnou determináciou, blablabla, percepciou a tak ďalej. A ja som si vybrala vlastne motivácia športovcov a jej vzťah k športovému výkonu. A vlastne podložila som si to článkom, máme to mať iba jeden zdroj v tejto práci, podložila som si to článkom, že ako vlastne na športovca funguje, mám to v angličtine, takže som to, ako musím sa nájsť, funguje vnútorný self-talk, že môže mať vlastne negatívny aj pozitívny dopad a ja vlastne z tej štúdie robím vlastne prácu. No a extrémne je to zaujímavé, lebo ja vlastne som nielen, že čítam si výskum, ale ja som športovec, ktorý mal strašne veľa vnútorných self-talkov. Že som taká, že je to veľmi dobrá téma, ale zároveň som si nenašla ten čas si k tomu úplne že sadnúť. Takže chcem sa do toho dneska pustiť. Plavky som objednala, bicykel rozmýšľam, behať viem, takže máme odhodlanie, takisto stále budem trénovať v aplikácii, budú tam pribúdať tak možno 2-3 tréningy týždenne a už máme na konci tú build-up výzvu, takže ak chceš cvičiť, ja budem cvičiť aktuálne takto, budem striedať vonkajší šport s vnútorným pologymom, takže môžeš sa so mnou inšpirovať, môžeš byť v tom napätí, jednoducho ti ukážem môj kalendár. Ja mám vždycky vlastne, keď idem jeden deň trénovať, tak ja ten tréning pridávam do apky až druhý deň. Čiže vlastne ja tréning, čo som otrénovala predtým, mám napísaný v druhom dni a vlastne beh, čo idem v ten deň, alebo tú vonkajšiu aktivitu si dám spätne, lebo vlastne tie tréningy sa dajú iba plánovať, dajú sa pridávať spätne, aby človek nevymýšľal, že si to tam len tak pridá. Je to tam zámerne a ja ti ukážem teraz môj kalendár, aktuálne ako sa mi darí. Toto je 30 dní u mňa aktuálne, posledných, ale akože nie je to teraz limitované, že čisto na február. Toto je môj začiatok marca a toto bol môj február. Vo februári som viac menej cvičila iba doma, takže tie tréningy sú tam takéto v podstate viac menej doma, akože mám tu už 2 behy, ale to som ešte len začínala. Tentokrát sa mi to bude už striedať trošku. Už tam mám prechádzka, beh, zaradím ten bicykel, plávanie a podobne. Už som rozmýšľala, že pôjdem inak dneska na bazén, ale nemám akože plavky, v ktorých sa cítim dobre, v celých, že mám pocit, trošku padajú. Takže nechcela som ísť plávať, ale už som mala včera taký flash, že idem ráno plávať. Takže bude sa mi to tu pestriť a strašne sa z toho teším. Vlastne to je také jednoduché, že si iba klikneš, klikneš a buď si prejdeš do cvičení, a tu si naplánuješ, keď klikneš na ten kalendár tréning, hej, dáš si tam napríklad dneska, pustí ťa to iba na časy, ktoré ešte neboli, čiže 10 hodín a pridáš do kalendára, prejdeš na kalendár a máš to tam, hej. A keď vlastne dokončíš tú aktivitu, keď sa ti bude dať, keby už dokončil, lebo ešte nezačala tá aktivita, tak sa ti to nedá, tak tu si dáš takú fajku a ono sa ti to dá do zeleného, čiže budeš mať keby tú aktivitu spravenú a zaráta sa ti to sem. Čiže o tomto je HUI, aby si plánovala. A zároveň, keď si chceš naplánovať aktivitu, ktorá nie je domáci workout, čiže buď si dáš gym, ono ti tam aj ráta kalórie približne, čiže ty si ich môžeš aj meniť, napríklad podľa hodiniek a podobne. Beh, prechádzka, iná aktivita, môžeš si vlastne dať aj vlastné minúty, hej, že tam si to nastavuješ, názov aktivity
a spravíme teraz iba takto a uložíš si aktivitu a už proste ju tam máš, OK? A keď ešte tréning nezačal, tak to nebudeš mať v zelenom a keď si to už dokončíš, tak to budeš mať hotové a pridáta sa ti to do štatistik. Dobre, toto si ja vymažem, nech mi to tam neničí, lebo ja mám dneska na pláne iný tréning. A to je odo mňa asi všetko. Prišla som z prechádzky a idem natáčať tréning. V každom prípade toto je vec, s ktorou bojujem vždy. A je to to, že vždycky mi tam svieti nejaké slnko. Idem sa dať trošku do chillu z prechádzky a idem natočiť stretching po tréningu 2-krát a brucho tréning si idem odmakať, takže ten nazaším tiež. No a potom to pribudne znovu do ečí. Tak od rána už prešiel nejaký čas, ja som stihla natočiť aj lomeno si odcvičiť samozrejme jeden abs workout a crazy, akože bolo to ťažké pre mňa celkom. A čo som chcela povedať je, že som si zavolala vypnúť tréning, počkajte. OK, ja som stihla natočiť 2 stretchingy a jeden celý abs workout. 2 stretchingy kvôli tomu, že moje spolužiačky ma poprosili, či by som nemohla natočiť, pretože niektoré cvičia podľa Achieveu a to znamená, že si chceli kvázi dať okrem stretchingu aj cooldown, teda pardon, neviem čo som povedala, ale myslela som nie rozcvičku, ale stretching, takže som... To je jedno. Proste točila som stretching, nie rozcvičku. Tam mám 3 už, ale stretchingy tam neboli, teda cooldowny po tréningu, takže natočila som 2. Aktuálne tam pribudnú, takže idem trošku zostrihať abs workout, tieto 2 rozcvičky a pôjdem sa trošku prejsť vonku, pretože nestačilo tomuto môjmu psíkovi. Tak zatiaľ takto. Na moje počudovanie, sama tomu asi ešte neverím, strihám 3. video do aplikácie. 2 sú tam už pridané, tie stretchingové. Stihla som to zostrihať, akože to môj stôl si nevšímame. A teraz vlastne striham svoj tréning dnešný. Chcem ho tam ešte pridať, pretože je 3:30 a o nejakej 4:00 by som chcela ísť na prechádzku s Fluffy, vyzdvihnúť si nejaké balíky, ktoré mi prišli a ešte ich nemám vyzdvihnuté. No a večer ma čaká časť škola. Čiže by som už bola teraz proste v tom počasí na slnečku niekde vykempená. Inak vlastne aj tam môžem robiť tú prácu, ale to už nechcem miešať, už nie. Čiže dáme vodičku. Balíky s MyProteinu, takže idem sa pozrieť, čo to je. Okay. Niečo príde. No, toto je pre Maťka. Jaj, to je pre mňa. Ja som jej zabudla, že som si ich objednala. Made for Runners, to sú ponožky. Tak toto je pre Maťka. To je také tielko proste na športovanie. A táto bunda, tu si môžeme rovno inak aj otvoriť. Lebo na ňu som strašne zvedavá. Láska, prepáč, ale otváram ti tvoj darček. Extrém, to je tak ľahké. To je proste proti vetru bunda. Podľa mňa. Extrémna je. Vybrala som XL-ko. Verím, že bude dobrá. Pánska, fakt, že mega. Akože ten materiál. Láska, keď si nebude páčiť, tak si ju berem. Akože no joke. A má hlavne aj takúto sťahovaciu kapucu. Takže páni, niekedy, akože, ak ma sledujete z nejakej motivácie, občas pozrite, čo mám aj proteinové, lebo toto keby som chlap, tak chcem. Ešte som mu objednala takéto ľahké tielko. Takéto tielko na cvičenie. Má takéto bodky, čiže je také vzdušné. Čo sa týka doplnkov, tak objednávala som niečo pre seba, niečo babám zo školy. Tak toto je karnitín, ten konkrétne ide Matejovi. Tak Carb Metabolizer, chcem určite nejaké produkty aj vyskúšať, čo som ešte nemala. Thermopure v kapsulách a myslím to s tým chudnúť vážne. Melatonin gummies, to je na spanie, to sa mi zíde, lebo s tým spánkom trošku bojujem posledné dni. No a ďalej tu mám Barberin, doplnok. A ďalej jedna malá brownie cookie. Dobre, toto je Marine Collagen. Ešte som ho nemala, ale spolužiačka chcela kolagén, takže vyskúšame. Používam kapsuly, ale chceli sme s babami skúsiť aj tento unflavored, takže v prášku. No a ideme na ďalšiu krabicu. Podľa mňa mi inak neprišlo ešte všetko. Toto ešte nebude všetko. Nemám z toho taký dojem, že to bude úplne cool, čo som objednala. Objednala som si takúto maličkú bežeckú vestu.
kvôli tomu, že tie veľké, mne sa to proste tre na tom oblečení a strašne veľa ľudí mi hovorí, že sa lepšie behá vo veste ako s tým pásom, ale ja si to nemyslím, takže dávam ešte šancu tejto jednej vestičke. Wow, tu je akože toho nejako strašne veľa, asi tomu nerozumiem. Super. Toto sa mi páči veľmi. Takáto bežecká vestička malá, ktorá ma nebude limitovať, nebudem skákať tu na že veľké. Čiže to je na také malé veci, tu sú nejaké bačky. Ďalej tu máme bundu, ktorú som vám odporúčala na stories. A odporúčala som už z toho dôvodu, že som nepochybovala o tom, že bude brutálna. A ja sa nemýlim v týchto veciach. Takže MyProtein už proste vidí z fotky, čo je dobré. A toto jednoznačne dobre je. Takže asi k tomu nemám viac čo povedať. Takýto unboxing spoločný tu máme opäť a ja úplne milujem tie veci, fakt, že nedám na ne dopustiť. Krásne. Dávam si. Toto máme to isté v čiernom, takže to nebudem ani ukazovať. Elektrolyty, tie idem vyskúšať. Ešte som zabudla takéto ponožky. Jedny a druhé akoby naopak to kombo. A posledná vec je táto čelenka. Ja stále musím mať niečo na hlave, lebo no dám si to asi naopak, nevadí, takto. Lebo mne strašne fúka do uší a mám ich citlivé brutálne. Takže stále mám niečo takéto. A táto je fajne pevná, že nebude mi to podľa mňa ani extrémne prefúkovať. Takže moja nová výbavička. Ale musíte uznať, že naozaj mi celkom sedí. Akože to sa nestáva úplne často s čelenkami, niektoré proste mi odstávajú alebo mi tak nestiahnú tú hlavu. Toto je výborné. Strašne sa ponáhľam, ale toto vám musím ukázať. Akože tento outfit bežecký je že 12:10. Ešte si budem brať aj tú čelenku, čo som ukazovala včera. Takže idem pracovať. Trošku k eurovej, musím zmeniť prostredie plné líca. A potom si pôjdem zabehať, takže som sa takto vyfešákovala. Musím vám ísť ukázať, čo mi prišlo. Až domov. Let's go. Papi, čo nám to prišlo? Čo? Čo nám to prišlo? Bicykel. Tu nám prišiel bicykel. Ty máš budu a ja mám bike. Ja môžem ujsť a ty nie. Wow, takýto som krásny dostala. Znáš portu na skúšku predtým, ak zaň vysolím. Nehorázne peniaze. Krásne. Na tomto budem jazdiť ako výchor. No, akože ja som za biely, ale nevadí. Nižšie? Hej, nie, ešte sa trošku dá. Dobre, čo mám robiť? Jak sa podraďuje? Dnes som stihla už 2 tréningy, nakoľko odchádzam, tak som musela predpripraviť nejaké workoutíky do HIU. Ideme sa prejsť a pôjdem sa baliť. Tak, práve som sa vrátila z Cherries s týmito krásnymi nechtami od Michala. Nádherné, ten detail. Cít pre detail by bol. Vždycky robím unboxing, láska. Tak, prišli nám čo? Plavky.
Toto idem veľký plavec. Ja som naozaj plavala som 3 roky. Takže to idem ono prašiť. Čo povieš? Prvý odtieň. Pekné? Aj čapicu. Pozri, vidíš? Soft latex. Mám taký kit. To mám tým plavkám. Som ladila. Vytrhaj vlasy. Nevadí, tak ale toto najviac drží. Tie látkové ti premoknú vlasy celé. Tieto sú takéto. Zeleno-šedé. A ja som presvedčená o tom, že budú dobré. Mega vyzerá, sa mi ľúbilo, že boli biele. No, ešte vám to nepoviem, ale ja idem byť veľký športovec. Že láska. Takú mentalitu. To nie je hybrid athlete, to je proste HU athlete. Ty vole, oni sú úplne tlmené. To je krásne, sa zase nepozerá. Dobre vyzerajú. Dobre? Riadne sú pekné. Tak už nemám silu si to skúšať na holom tele, lebo mi je úplná zima dnes. Ale úplne mi sadli. Aj tie druhé modré, takže tie vám ukážem niekedy na bazéne. Ale tie sú také základnejšie, to sú také trošku vyrezané. Úplný mám flashback. Láska, ty ma počúvaš. On to počul už predtým. Ja iba opakujem. No, takže mám flashback z plaveckého, úplne som si obliekla tie plavky. A pamätám si, jak som vždycky lapala po dychu. No nádhera. Bavím sa ako hajzel. Ja neviem, napríklad mňa bavia takéto menej. See you next year. Sa nezapriem. Každá chvíľka. Takže stihla som sa namalovať, už vyzerám ako človek. Nech sa ma babi nezlaknú a celý zvýšok dala som si, neviem dokumentovať, cimčmek, alebo ako sa to číta. A mám takto krásne pozadie, výhľad na prácu, takže idem pokračovať v seminárke a tak mám druhý let. Tak, nachádzame sa v obchode a toto je vychytávka, ktorú mi poradili babi. Manchesterovská vychytávka jablčka a s takýmto peanut butter cream. Top. Toto očakávam na slovenskom trhu. Ale není to taky krkonoše, že jo? filmovat do toho. Tak tentokrát v takomto Peak Districte vonia to tu ako konské lajno. Ale vážne. Tak sme tu. Nie, to je strašne cool. Takúto kuchynku máme. Prvýkrát nie sme takto, že každý sám na hoteli. Ale máme tu takýto domček. To je ako Fluffy. Fluffy voveťo. No poď. Ja to budem iba robiť ako duplicitu do svojho logu. Že obývačku, hej? One of the living rooms, there is multiple actually. Multi. Kitchen. Tady máme nějaké produkty nachystané. Vašle proteinový, ty máš ráda? Ty mám ráda, ano. Tady ta zásoba toho chleba, jak kdybychom tady fakt slavili nějaký Silvestr nebo něco. To je no, protože nám tady budou vařit takhle tady. Milujem, to je super. Niečo iné zas. Holky, second kitchen. No a podívej se na tu ledničku, to je ta Taká- snack. Je. Ta je brutální. Otvor. No tak, this is the highlight of this event. Oh, Ty vole, no tak tady už, Počkej, jak je to uklizený ta lednička? ty kokos. to je jakoby Kardashian style. Dobře, tak co tu máme dál? Oh, tam ten stôl. To bych propojila teda tady toto. Jo, to holky. To je hezké. Jej. To je mega pěkný. To hej. Další living room. To je ako posledná večera. Úplne. Prostě Krásne. tábor jako no.
Jo. Tábor. Soustředění. Švapa. ŠVP. Môjho vlogera. Učitelka. A my máme hore přece. Popi. Uchodíš mi. My jsme Zuzi tady. Aký? A kde je Lucka? Tady a my jsme tady. To mi tady dělá, ty jste šli z toho pokoje. Kde je náš? A víš, co to je za hlavu? Kde je náš? Kde jste tam? Tady to je náš? Máme takúto... Tady kamen. Na Barandově tady. To. Úplne. Vy s náma, nebo jak? Ne, Majda tady s váma stojí. Říkáš, že to je pro Majdu. Je, toto je vaša izba? Práve za rohem. To je zlaté. Kde sa kúka rúža? Tady se kouká. Tady znamená Růža, protože tady máme i... Aha, okej. To je krásný. To je krásný. To je super. O, ten štipec! Milujem. Ale toto máme jako takový svatební. Aha, každý máme iný. Ty máš černý. Poďme pozrieť my, čo máme. A Cute. já jsem tu. Okej. Jej, ty máš tu bledomodrú, milujem. Tmavú, nevadí. Ale mám bielu zase toto. Aha, toto čo je, prosím ťa? To je normálne, že obliečka na vankúš? Odpadla som. A toto je dôležité. Use code Zuzka. Use code Zuzka. Use code Zuzka na tieto ultra total brutal veci. Neviem, čo tam jačia. Toto je úplne super. Jaj. Takýto so-called zošit do školy. Jo. Cookie. Ne, a ty jsou jako fakt, to je se speciální a bakery Ty a ty vole. jsou jako 10 z 10. Elektrolity. Ideme behať? Vždycky. Mám tu bežecké boty, hej? Ráno, hej. Ale vážne som zobrala. To je nová barbička, taková hošticová. Okay. Toto máme také svatební. Těch podprsenky je No, nejlepší. takže už sme tu. A ukážem vám potom ďalej. Tak úplne je fakt strašne cute. To je super. To okienko tam dole. Potom na oviečky máme výhľad. My protein. A ty aká zlatá si? Ty vole, to je ten, no? Ty krásový. Takže náš prvý vlog s mojou kráskou pražskou pražačkou. Dovidenia. A jaže doby, no. No. Takže máme takýto prvý vlog a už teraz dýčim inak. Dáva mi to zabrať. A ještě jaký červený. Ty kokso. Bacha, kde spadnete do díry. Tady. Přes minulost. Přes minulost. Šup cezeň preč. Potom na to Počkej, mě si dělal tak Fakt krásne. Jo, David, to půjdeš. Prečo uteká? Pupliky. Oni se bojí, aby jsme jim nic neudělali. Ahoj. Nebojte. A oni úplne kúkajú na nás. Dostali sme sa do nejakého súkromného pozemku. Možno odídeme v tomto momente. Nás tu nejaký snajper. Tu už nejaký strážnik. Škoda, že to vôbec nie je tak vidieť na tej kamere. Západík. Ja. Tak to nám normálne, že strašne to vonia. Ja potrebujem nejaké proteínové čipsy, presne. Japa. Tieto sú fakt dobré. Paprika. A tieto? To sú očot? Toto. Tieto ešte. Keby náhodou. Vy ste chceli snacky na večer? This one. Milujem. To je hodně velká paní domácí. Tak toto už je iný level. To je jiný Beef Wellington. Ale jako jednou je to hezký, ale já bych to asi... Takový ten
Hezky prošutko. Tak toto ide mať premiéru z Beef Wellington. Hovězí filet, s kaší, Veď on je pod tlakom. medový, karoc, jak se mu říká? Ježiš, tak ty, ale... Já už přesně nevím. Listové těsto. A proč je mokrý? Dobrou chuť. Máš toho steak? For yourself, you've got the beetroot and butternut squash Wellington. Thank you. Omáčka brutál. Vůbec strašně dobrý. Není rozumět, no. Musí domýšlet, co říkám. Ale mám tě furt, no, jako... Ale ten tvar, já prostě to nemůžu si ani na... Počkej. To se na to jdu podívat. No potřebuju to, nebo to nepotřebuju? Potřebuješ. To potrebuješ. My jsme fakt jak někde na táboře. Many people here. It's good, trust me. Switch off the lights. Máme cinema tady. Jdeme Cinema City. Tady, u něj? Tady? Jo. Ué, romantika. Takže takto začínáme yoga day, krásně, vyšlo počasí. Měli jsme být vevnitř a nakonec jsme venku, je to úplně úžasný, protože ten výhled tady, jako kde to máš? Nikde. My jsme na samotě u lesa úplně. Úplně krásné. No predstav si, že by sme boli fakt vnútri. No to by bylo hrozný. Ešte to bolo také tmavé. A ukáž, co si vzal za ponoštičky. Ukáž jim to, ukáž mi to. Já ti to dám. Ponoštičky, piláteskové. Ty, ale to vychytala se. Že jo? Ježiš, to je krásný takhle. Call me smart. Jdeme na to. Exhale, just letting go. Releasing any tension from in your wrists. Beautiful. Smoothing down your breath from the meridians in the body. Počasuje. Wuthering Heights, v češtině bouřlivé výšiny, a.k.a. Anička, ide si svoje. A musíte jít do No je pán zrozený z tohto influencerského sveta. Tak ešte sme začali. Ujo nám povedal, že pôjdeme aj cez elektrické vraj, babi si tu svoje, že pôjdeme aj cez mláky, zobrať si elektrické boty, ale som si nehla v kufri, som sa, že nepôjdeme. A takto sa tu nad nami podľa mňa pán zhrozuje s tými mobilmi. That's cool. You have maps. Sorry? You have a map. Oh, it's perfect. No, it's perfect. So yeah, they changed the colouring of UK maps Okay. about 20 years ago Cool. because you had more access rights. Okay. Yeah. So this is No, nečakala som až takú turistiku. Tak už ideme síce pol hodinu, zapol som to až teraz, ale nevadí. Taká opičí dráha vždycky. Díky, bože, je tam strašne veľa. Ej, čo sa to tu koná vzadu? Ja sa ujmem. Voda? Opatrně, drž to. Je, ty vole, to jsou trny, aha. Hold it. Jo, drž to teda, sorry, Zuzko, jsem nevěděla, kdo se... Dobre. Tak ježiš, to je gentleman. Hop, hop, hop. No. Počkej, to by se ti hodilo tu milku, Bobe. To je ňuní. Tak sa nám trošku skopcnievať. No jasně, Lucka. Baby. Ahoj, ty jsi krásná. To je z toho. Bobinky. A to je pravda, pak jako... Lamík. Pojď k nám. Ňuník. Tu, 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 tu.
si tam chilluje. Jako také hověnka. Ale Anička, já teďkom budu skákat, jo? Ne. Pádle, já musím jít na tempo. A nezastavovat se. Vobe prostě sa poistila. Vobe, Když ti napíšu, vem si turistický boty, tak si ich vezmeš a necháš si v kufri. Nekomentujem. No, ak niekto nevie chodiť, tak som to ja. Lebo toto normálne, že nemá obdobu. Dobre, čakala som horšie. Fuj. A toto nás čaká, myslím, že má po našom výstupe, takže idem sa to pustiť. Asi proste nejaké skleničky, ale... OK, takže ideme z Voby na masážičku, dovidenia. OK, tak posledná aktivitka bola strastiplná. A to som si neurobila ja, tu bolo proste na stole nejaký od niekoho niečo a ja som to oprela, presne tu. Takže toto je môj obrázok, ktorý si určite neberiem, lebo nemám priestor. Wow, ale toto vám musím ukázať. Fakt krásna kúpeľňa. Prečo som vám to nenatočila tu na dobrom svetle. Takže ešte raz. Práve sa nachádzam na hoteli. Odišla som z eventiku trošku skôr, lebo klasika. Nečakala by som, že súkromná škola, zatiaľ mám spravím room tour, takýto hotelový pri letisku, že súkromná škola jednoducho je tak náročná na dochádzku, že keď chýbate proste pol víkendu, tak si ho musíte nahradzať 3 dňami, ako keby denných študentov na niekde v týždni, proste 3 dni v týždni plus, keď vynecháte pomaly polku dňa, takže je to akože dosť zahu. A nečakala by som teda, že to bude takéto prísne, ale však nevadí, dala som sa na tú cestu, takže tak. A ja som úplne že naobliekaná totál brutál, lebo zase nové veci a podobne, ale odlietam vždycky skôr. A je to také smutné, lebo proste babi tam vždycky ostanú na tom evente. A jednoducho sú tam ešte spolu, idú do Manchestra alebo niekde, no teraz sme boli na Countryside, teraz akože preto sme ešte skôr dneska o celý deň pomaly, teda o jeden celý večer, lebo ráno by nás proste by to bolo náročné, keďže hodina cesta, môžu byť zápchy a podobne, takže nám dali takto každému ešte izbu, kto potreboval odísť skôr. To je super na eventoch, že vlastne nám to vedia takto zabezpečiť, lebo inak by som tu proste nemohla prísť kvôli nejakým povinnostiam. No a je to super, akože som už strašne unavená, takže trošku mi to nejde, ale tento speech, ale neviem si ani predstaviť, čo všetko musím stihnúť. Keď už to vyjde, tak už to budem mať zvládnuté a stihnem to určite, ale teraz jednoducho je to pre mňa také, že viem, čo ešte musím všetko urobiť do času, kedy priletím na Slovensku a to je pár hodín. Je toho dosť, len akože keď som na evente, tak ja proste nechcem ťukať do počítaču, ok, keby to bolo že moc nutné, tak ťukám, ale viem, že proste ešte sa viem vyhrotiť neskôr, takže chcela som sa s babami užiť aspoň takto ešte, keď som večer skôr odchádzala. Akurát, že tentokrát som odchádzala aj ľudská mašla naša a Lucielu a to je super, lebo budem môcť mať s kým pozrieť reláciu, takže idem ešte sa osprchovať, dať sa dokopy a sme sa dohodli, že budeme spať dneska spolu asi na izbe, takže asi pôjdem ja za ňou a nebudeme takto oddelené, lebo letia nám v tom istom čase lety na úplne iné miesta, takže odchádzame aj z hotelu spolu. No a to je asi všetko, potom sa už vidíme na Slovensku a nejako to ukončíme. Ideme otupieť. Ja si ešte chcem jenom skontrolovať tá Marika, to je taká. Tak máme 6 hodín, pobalená, takýto mám výhľad na hoteli a ideme. Ideme na to, nejak som to spratala, mám sice 3 veci namiesto 2, lebo tu mám ešte ruksak. A uvidíme, či ma pustia na letisko, alebo niečo musím vyradiť.
nakoľko som ako jediná nezobrala veľký kufor. Nechcel som mi s tým absolútne trepať, takže som chcela malý a teraz to aj tak vyzerá. Tak naše posledné raňajky s ľudskou. A my si dáme ešte pancakey. Pancakey, no to neviem, čo zvládne. Tak vždycky tady bývají jako na hodnou snídaní v těch hotelích. A teraz sú riadne dobre, nie? To ešte pokračuje. Ale to je asi tím, OK. že to je hotelové, že to je spolu. Hej. Ale no, Top. já si dám asi 2 škaličky. Normálne človek by povedal, že sa dostala s veľkým kufrom. A pritom sú to len 3 veľké tašky. Nevadí, Ľudská si šla pozrieť nejaké boty, lebo sme sa totálne zničili. Takže... sorry. Ja a všade zavaziať, to je moje. No a už si ich aj našla, už si ide kúpiť a ideme na Joe and the Juice a pôjdeme. Takže oficiálne